Zalievanie rastlín hydropónií. Ako už iste viete, hydropónia je pestovanie bez prítomnosti klasického substrátu. Avšak existuje aj tzv. Semihydropónia, čo je vlastne polohydropónia. To znamená, že rastliny sú v nejakom pevnom médiu, ako je perlít, vermikulít, keramzit alebo leka, alebo lechuzapon. A pri tomto spôsobe pestovania existujú 3 najjednoduchšie spôsoby, ako rastliny zalievať. Prvý spôsob je klasické zalievanie, ako aj pri ostatných hubových rastlinách, približne 5 až 7 dní, alebo 7 až 10, pokiaľ je zima. Zalejem to vodou, takto po odvode. Dôležité je, aby voda obsahovala živiny, ktoré si viete namiešať pomocou rôznych hnojív na hydropóniu. Voda postupne stečie dole a prebytočnú vodu vylievam. Pevné médium by malo nasať dostatočné množstvo vody a tak rastlina ostane hydratovaná počas najbližších 5 alebo 7 dní. Druhý spôsob je, že vnútorný kvetinač je ponorený čiastočne vo vode, teda v živnom roztoku, opäť to nie je čistá voda. A pri tomto spôsobe je dôležité, aby bola 3/4 alebo aspoň polovica pevného média na vzduchu, aby tam bola dostatočná cirkulácia vzduchu a teda nedošlo ku hnilobnému procesu. Vodu treba meniť približne každé 2 týždne. A tretí spôsob, ktorý je super hlavne pri dovolenkách, ja ho teda momentálne nepoužívam, ale je to tzv. Vik spôsob, čiže kmôtový alebo aj špagát to ide možno preložiť. Z týchto dierok, z ktorých vlastne voda vyteká, aby trčal špagátik a voda by bola približne potiaľto, čiže by sa nedotýkala toho kvetináča a špagátik by si sám ťahal vodu, ako potrebuje. Čiže rastlina by mala stále dostatok vody vďaka špagátiku. Výhoda pri treťom spôsobe je, že vodu nemusíte meniť, ale vlastne až keď si už špagátik sám vyčerpá, tak ju iba dolejte. Pri pestovaní v semihydropónii odporúčam takéto priesvitné kvetináče, aby ste videli, ako je rastlina hydratovaná a ako je na tom s koreňmi, avšak obal nemusíte mať priesvitný, postačí vám aj takýto klasický. Dôležité je, aby ste rastliny pravidelne kontrolovali.